Stroboskop monitora, puls bez života, sterilný rámec, kde vzniká narušená entita. Nie človek, len adaptívny mechanizmus reakcie, vedľajší produkt tlaku bez schopnosti regulácie. Virtuálny parazit, hostiteľsky závislá forma, existuje len vtedy, keď narúša inú normu. Deficit väzby, emočná plocež, prázdny profil, vnútri kolaps, navonok projekčný ventil. On necíti moc, len úľavu z prenosu, keď rozdelí bolesť, zniží hustotu chaosu. Každý útok je pokus o reguláciu tlaku, keď myšlienky narážajú na hranicu mraku. Frustrácia bez jazyka transformovaná na šum, nevie ju spracovať, tak ju implantuje dnu. Neútočí na teba, útočí na vlastný rozklad. Ty si len médium, cez ktoré uniká pretlak. Ťarcha drví hrudník, ty neseš cudzie procesy, hole vypúšťa chyby cez slepé adresy. Cítiš ten chlad? To je absencia jadra, digitálny kontakt bez nervu, bez tvaru, bez zajtra. Síce len preto, že si bol dostupný v čase, tvoj pád je vedľajší efekt jeho vlastnej trase. Subjekt B, vystavený opakovanej invázii, vykazuje znaky úzkosti, poruchy percepcie v báze, vedomie fragmentuje, strata kontinuity, externý tlak narúša interné limity, začína internalizovať cudzie definície, prijíma ako vlastné deformované pozície, spánok narušený, zvýšená vigilancia, realita sa zužuje na obrannú distanciu. Nie je to konflikt, je to jednosmerný prenos. Patológia hľada kanál, nie dialog, nie prienos. Parazit nekomunikuje, on sa prichytáva, potrebuje odozvu, aby sa stabilizoval, pretrvával. Každá reakcia je živná pôda pre rast, každé ticho je hrozba, že stráti vlastný hlas. Preto eskaluje, zvyšuje, dávkuje plak, kým nenájde bod, kde sa hostiteľ začne lámať. Ťarcha drví hrudník, ty nesieš cudzie procesy, on len vypúšťa chyby cez slepé adresy. Cítiš ten chlad? To je absencia jadra, digitálny kontakt bez nervu, bez tvaru, bez zajtra. Síce len preto, že si bol dostupný v čase, tvoj pád je vedľajší efekt jeho vlastnej trase. Dlhodobá expozícia, narušená identita, sebahodnota kolíše, vzniká kognitívna deficita. Pamäť filtruje realitu cez traumatický vzor, každý nový kontakt nesie potenciálny odpor. Dôvera degradovaná, vzťahy pod tlakom, vnútorný dialog sa mení na nepriateľský zákon. Telo reaguje skôr, než mysel stihne spracovať, chronický stres sa učí v tichu adaptovať. Parazit nemá moc, len prístup. Moc vzniká v reakcie. Ťarcha drví hrudník, ale nie je tvoja. To, čo nesieš, je cudzia, nedefinovaná porucha. On mizne v momente, keď stráca spojenie, keď sa preruší cyklus, jeho jediné živenie. Bez hostiteľa nie je forma, len rozpadnutý kút. Ty nie si chyba, ty si uzavretý obvod. Analýza ukončená. Subjekt A, závislý na externom výboji. Subjekt B, vystavený, ale reverzibilný stav. Prenos, prerušený vedomým odpojením. Patológia, bez hostiteľa neudržateľná. Záver. Parazit neprežíva bez reakcie. Ticho nie je slabosť. Ticho je res.